Takže čo si oduzeli tam pri ďalšom videu. Je to vyrypajú. Wow. Neviem, jak sa to volá. Takže godit. Super. A ideme na loď. Vlastne dáme si trup. Fuel tank. Ja nič nemám. Engines. Dobre. Potom mám toto. Fuel tank. Počkať. Zaujímavé. Títo tu nič nemajú. Proste. Masu. Tak ale ja potrebujem engine. Nie, ja chcem už Central Trust. Central Trust. Central Mass. Neviem, čo to je. To nejaký MK niečo. Proste, môžem aj zobrať. Ja môžem zobrať. Čím sa utáča? Čím sa otáča? Ok, počkaj. Place. Rotate. Disline. Tak. Výborne. Place. Tak, a dáme ho vyššie. Tak, výborne. Tak, teraz potrebujeme structures, module. Rotate. Si to takto priblížim. Tak výborne, place. Tak, výborne. Engine. Sem jeden. Otočiť, počkaj, jak sa to otáča. Výborne. Druhý engine. Epic. Zase otočíme. Next engine. Otočiť. Next engine. Otočiť. Tak, super. Ešte potrebujeme fuel. Jak získame fuel tank? Zaujímavé. Keď žiadny tu není. Science. Distribution contain unity. Druhý. Počkajte, super, výborne. Tak, no, toto. Tak, a dáme crew, pilot, engineer, ešte pilot, Bob Kerman. Dajme label crew. Tak. Pilot. Super, ja chcem pilot. Tak, výborne. Hans. On nevyzerá na nejaký film. Čo tu není fuel? Jak je goal? Exit, launch, save, launch. Tak. Pripravi sa na štart. Loading. Time X. Focus.
naštartnem. Ja letím. Vidíte to? My letíme. Vždycky som chcel letieť, ale čo to nebylo máma. Hej, ono to točí. Hej. Dobre. Letíme. Si robíte srandu. Nám došlo palivo. Nie, ale letíme. Ešte výšku. Letíme. My letíme, vidíte to, diváci? Takhle prvý let, ale my sa musíme dostať na mesiac. Strácame kontrolu. Tak letíme. Ale zase my už sme furt nejak blízko na zemi. Že padáme. Nie. Chcem sa vrátiť na základňu. Prosím, dokým. Ne, ja padám. Pozor. Ja padám. Presnejšie povedané, my padáme. Prosím, zapnite na záchrancenu. Iva, Eva. Ne, my padáme, chlapče, my padáme. Chlapče, to moc dlho nevydržíš. Chlapče, bohužiaľ, asi si už mŕtvý. Papa, chlapče. Mám ťa rád. Čau, chlapče. Papa, už si ma budol. Ahoj. Takže okej, spadli sme. To je super. No, super. Kus. Tak, jak sa vrátime na základňu? Revert flat. Tam celé. Zajímavé, jak sa vrátime na základňu. Smykaj. Zabij. Smykaj. OK. Výborne. Tak, ideme zase naspäť. A ja chcem ísť do hangáru. Back to hangar. Stage. Revert Space Center. Došiel som na to. Space Center! Z dnešného videa už sme naspäť v našom hangári. Toto je Restart and Development Basic as Building. Ešte si prezrieme building, OK. Building. No super, už hrá hudba. Tak vidíme tu niečo. Čo to je? A furt
furt tu není blbý fuel tank. Structures, engine, science, ale ja potrebujem, čakať, exit. Super. Takže tuto je research, astronaut complex a tu je tracking station. No, ale ja potrebujem proste niečo kúpiť. Basic rockety. Tak, technology, research 5. Čo nám to pridá? Hammer solid, fuel booster, fuel engine, fuel tank. Berem. Nemám. Jak mám získať toto? Tie research 5 science. Kam mám ísť? Čakať na 5 science. Ja potrebujem série R. Sun, muhu. Tak ešte, už chápem. Takže my musíme ísť sem, musíme niečo postavať, musíme najprv volať na mesiac a potom si to môžeme vylepšiť. To má dosť dlho. Necháme si to na ďalšie video. Čo vy na to? Tak toto by bolo všetko z dnešného videa, ako ste už počuli. Ja sa s vami lúčim a dúfam, že ste si toto video užili konečne z niečoho iného ako Minecraftu. Vlastne toto je moje druhé video na kanál. Mám troch odoberateľov. No to je jedno. Tak ja sa s vami lúčim a čau.